Ahojte, ja vás všetkých zdravím, tu Salome, vítam vás pri dnešnom výklade. Toto bude výklad na 3 kôpky a ako môžete vidieť, ja som stále ešte zostala verná jesennej výzdobe, aj keď v obchode to už vyzerá inak a teda môžete si vyberať z týchto tekvičiek. Ako podľa názvu ste mohli zistiť, tak jedná sa o výklad na tému Budeme spolu. To znamená, že sa jedná o to, či už vo vašom živote je niekto, s kým naozaj tvoríte povedzme pár, tak či tam je nejaká tá spoločná budúcnosť, alebo či je to platonická láska, alebo či to je niekto, s kým máte vzťah, nevzťah. Je to úplne jedno, pokiaľ máte tú svoju osobu nejako v živote, tak sa pozrieme na to, či spolu budete. Čiže vyberte si jednu z týchto tekvičiek, ktorá vás najviac láka. Kľudne si aj zastavte to video, to je úplne jedno. Ja sa potom ospravedlňujem, ak budete náhodou počuť nejaké zvuky, lebo máme nové mačiatko. A tak ako všetky babetka, tak je trošku neposedná. A pýta si pozornosť samozrejme. Takže kľudne zastavte si, vyberte si, alebo teda choďte intuitívne. Samozrejme toto je, bude výklad číslo 1, výklad číslo 2, výklad číslo 3. Takže kľudne si z toho vyberte. Tak, ja tu vítam všetkých, čo si vybrali práve túto tekvičku červenú. Ideme sa pozrieť na to, či budete spolu so svojou osobou. Samozrejme výklad je kolektívny, to znamená, nie je možné, aby to sedelo všetkým. A to si treba uvedomiť naozaj nielen pri mojich videách, ale vo všeobecnosti, že nie je možné, aby kolektívne výklady sedeli všetkým vám. Samozrejme, pokiaľ sa v tom nájdete a je to niečo, čo vám pomôže nejakým smerom sa možno, že pohnúť, tak super. Chcem dať do pozornosti samozrejme výklady osobné. Na tento týždeň mám 4 voľné miesta, čiže pokiaľ máte záujem, tak sa ozvite. Bude samozrejme v popisku aj e-mailová adresa. No. Takže ideme na to. Takže ako to je, či budete spolu. Samozrejme si stále môžete ináč objednať aj ročný výklad, to som zabudla povedať, že ten platí do odvolania celý rok. Je u vás veľmi obľúbený, takže som sa rozhodla ho nechať. A chcela som vám ešte oznámiť, skoro by som na to zabudla, že samozrejme budem rada za každý like, odber a tak ďalej, ale vyberiem z komentárov 2 ľudí a tým odpoviem na jednu otázku. Čiže pokiaľ máte záujem, tak komentujte, je úplne jedno, čo bude v komentári. 2 z vás vyberiem a kontaktujem vás. To znamená, že máte zapnuté najlepšie aj upozornenia a odber samozrejme, aby ste videli, lebo často sa teda stáva, že tým, že nemáte ani odber a ani upozornenia zapnuté, že potom vlastne aj neviete, že ste boli vyžrebovaní a naozaj, keď sa mi človek ozve po 3 týždňoch, tak žiaľ, to už ja úplne som niekde inde. Takže ideme na to. No. Ideme ďalej. Pozerám, že či je to vidieť, zatiaľ je to vidieť dobre. Takže či budete spolu. Ja si to len trošku posuniem, lebo som trošku asi neodhadla tým, že aj tie karty sú trošku väčšie potom už, tak som to nejako neodhadla. Nevadí. A samozrejme, ak sa nenájdete v tomto výklade, tak vôbec nič sa nedieje. Nie len určený proste pre vás, alebo možno, že
je tu len nejaká informácia, ktorú by ste mali počuť. No. Ja tu z tohoto vnímam, že tuto už boli nejaké odchody. Toto je vzťah, by som povedala, že tuto sa môže jednať kľudne o mladšieho muža. Alebo prípadne je to muž, ktorý možno, že tou energiou je taký mladší, ale by som povedala, že vo väčšine prípadov, ktorý sa v tom nájdete, tak sa jedná naozaj o mladšieho muža a o nejaký, možno, že ja z toho cítim trošku aj taký nejaký románik na pracovisku, kľudne. Vidím tu ženu, ktorá naozaj je zamilovaná. To znamená, že pokiaľ ste žena a pozeráte toto video, tak naozaj vy ste zamilovaná, máte city k nemu a povedala by som, že vy už ste v štádiu, kedy viete aj rozlišiť to, že či ste zamilovaná alebo je to pobláznenie a viete, že ste zamilovaná do tohto muža. Ako som povedala, tu už sa riešili nejaké odchody, možno, že nejaké také, že sme spolu, nie sme spolu. To znamená, že toto nebude oficiálny vzťah. Môže to byť nejaký milenecký vzťah, nejaký platonický, ale nemám pocit, že by to bol úplne platonický, možno, že naozaj pre niekoho, ale tuto už mohlo, nie že mohlo, ale podľa mňa aj došlo k fyzickému niečomu, minimálne pri nejakej väčšine z vás. Čo tu vnímam je to, že ako som povedala, tuto sa môže jednať o vzťah na pracovisku. Prípadne je to niekto, kto do určitej miery je to taký vzťah k takej autorite. To znamená, že keď je, že ja neviem, učiteľ, žiak, hej, aj keď je to nevhodné, takže sa bavíme o samozrejme nejakých vyšších ročníkoch alebo niečo v takomto zmysle, že zamestnanec a nadriadený, čiže takto to môže kľudne byť, prípadne ja neviem, lekár a sestra, proste takto nejako to vnímam ja, čo tuto môže byť a hovorím, mohlo to byť do určitej miery platonické, ale čo je príznačné, je to, že je tam medzi vami veľký náboj a mám pocit, že vy tohoto človeka môžete aj napriek tomu, že by bol mladší, za niečo dosť obdivovať. Že je tam veľký obdiv. Čo tu vnímam, je to, že tento človek, ja by som to až nazvala, že možno, že neviete úplne, ako to s vami myslí, lebo je to človek, ktorý ako keby neukázal všetky svoje karty na stôl, neviete, s čím máte rátať, viete, že tam je nejaká tá tenzia medzi vami, dajme tomu možno, že tam bolo teda niečo intimné medzi vami, ale vy vlastne neviete viac. Čo musím povedať, že naozaj tento človek vás obdivuje a priťahujete ho, až by som povedala, že príliš a môže to byť pre neho celkom, by som povedala, že aj nový pocit. A čo chcem povedať, že čo sa týka tohto vzťahu, tak tuto vidím nejaký potenciál, ale zase je to dobré, lebo podľa toho, čo vidím, tak nemôžem povedať, že je to, čo vám poviem zle, ale zatiaľ tu vidím to, že naozaj vy sa budete sa hýbať v rámci nejakého, povedzme, toho hlavne telesného vzťahu, to znamená, že pokiaľ ste spolu nič nemali, tak zrejme budete mať v blízkej dobe a tak ďalej, že naozaj tuto sa budete hýbať, ale chcem, aby ste vedeli, že to nie je to, že by išlo medzi vami iba o niečo takéto, ale toto je to, čo ako keby aktuálne nejako potrebujete, alebo čo tam budete riešiť. Ale rozhodne z tohto vzťahu mám silnejší pocit, aj keď mi to tu nevyšlo, tak ja často načítavam energie aj čo sa týka len tak proste, že z tých kariet ich cítim a vnímam veci a viem, že tuto môže ísť o niečo, čo sa bude prehlbovať a ja z toho cítim ten potenciál. Ja cítim, že ten človek len potrebuje čas. Lebo vy ste alebo respektíve tá osoba, čo si pozerá tento výklad, je tá, by som povedala, že možno citovo vyspelejšia. Čiže ono to má potenciál, čiže nezlaknite sa, keď to začne ako nejaký len intimný vzťah, dobre? To som tým chcela povedať. Takže to je jednotky, alebo teda tieto červené,
tekvičky všetko. Ja sa s vami lúčim a ideme na výklad číslo 2. Tak ja tu vítam každého, kto si vybral túto zelenú tekvičku, alebo teda dvojku. Ideme sa pozrieť na to, čo budete spolu s vašou osobou a ako som už avizovala, je úplne jedno, v akom vzťahu ste momentálne. Ideme sa pozrieť, aký to tam má potenciál, či budete spolu a tak ďalej. Samozrejme, budem rada za každý odber, like a tak ďalej, veď to poznáte. A chcem dať do pozornosti, že pokiaľ zanecháte hociaký nejaký komentár, ja si dvoch vyžrebujem, kontaktujem vás a odpoviem vám na jednu otázku. Samozrejme upozorňujem, treba mať naozaj zapnuté upozornenia, aby ste sa mi ozvali nie za 3 týždne alebo za mesiac, ale naozaj behom nejakých 2-3 dní. Samozrejme, video je kolektívne, to neznamená, že sa v tom nájde každý. Samozrejme, pokiaľ máte záujem o práve ten svoj výklad, tak ma kontaktujte. Nechám aj e-mailovú adresu. Na tento týždeň mám 4 voľné miesta na výklad. Tí, čo ma poznáte dlhšie a ste tu na mojom kanále dlhšie, tak viete, že kedysi som robila trošku, by som povedala, že viac, ale vyhovuje mi to proste viac, tak keď mám tých výkladov menej. Takže preto vám vždy dávam vedieť, že koľko vás viem vziať. Takže ideme sa pozrieť na to. Dvakrát tu máme 4 palíc. No, čo tu vidíme? Či budete tuto s vašou osobou spolu. Ja tu vidím, že toto je niečo, čo normálne, regulérne, nazvem to proste, toto je vzťah, ktorý sa pravdepodobne momentálne trošku otriasa. A ako keby ste nevedeli, kam máte ísť. Pokiaľ ste není v normálnom vzťahu, alebo teda, že už nejakú spoločnú minulosť nemáte s touto osobou, tak choďte ďalej, toto tým pádom nebude pre vás. Čo tu vidím je to, že medzi vami ako keby je momentálne taká nejaká stena, že ja by som to nazvala, že momentálne ako by ste si nerozumeli, môžu tam byť nejaké kľudne tajnosti. Nedokážete byť skrátka ako keby momentálne k sebe úprimní a hľadáte ako keby cestu von. Ako ísť von z tohto vzťahu alebo ako proste pokračovať vôbec. Ja tu vidím, že v tomto vzťahu naozaj je veľa trápenia a práve tu mohli vzniknúť nejaké hádky alebo nejaké rozkoly kvôli vážnym veciam, ako je spoločná domácnosť, možno svadba, deti. Niečo takéto tu mohlo akoby spôsobiť už v minulosti nejaké potyčky slovné. Pardon, ja som sa musela napiť kávy, lebo je to moja prvá dneska káva. No, čo tu ja vidím, je to, že tento vzťah je veľmi zvláštny od začiatku, ako
ste s týmto človekom. Lebo vy tam cítite, že tam je niečo iné a je to normálne, lebo pravdepodobne tu sa jedná o možno kľudne aj nejaký vzťah z minulého života, niečo takéto, lebo je to naozaj medzi vami intenzívne. Naozaj toto môžu byť ľudia, ktorí sú spolu síce, ja neviem, 3 týždne, ale máte pocit, ako by ste toho človeka poznali celý život. Niečo takéto to je. Čo tu však vidím je to, že nedostáva sa vám toľko tých pocitov, ale ja to nemám pocit, že to je z jednej strany, lebo keď tak naciťujem energiu z tých kariet, tak ja mám skôr pocit, ako keby tam už je to dosť o zotrvačnosti obidvoch strán, že ako keby ste zabudli, alebo bez ohľadu na to, koľko ste spolu, ako by ste na základe nejakých možno rozdielných názorov zrazu zabudli, čo vás spájalo. Čo vás spájalo a čo bol ten dôvod, prečo ste vlastne spolu. Možno, že to je dôvod na to, aby ste možno, že prehodnotili nejaké veci. Každopádne chcete vedieť, či budete spolu. Ja tu vidím to, že vy si potrebujete prejsť určitou cestou. To znamená, že kľudne sa tu môže stať, že sa na nejaký čas rozdelíte, že pôjdete si každý svojou cestou, ale nemám pocit, že by to malo byť natrvalo. To znamená, že môžete sa spojiť. Samozrejme, to určite nebude pre všetkých, ale ja tu vidím, že sa tie cesty určite rozídu. Ale neberte to ako niečo zlé, lebo každému z vás to niečo dá. A vy to pochopíte, ale pochopíte to neskôr. Keďže vám viem preniesť cez váš monitor momentálne tie pocity, ktoré ja cítim z tých kariet, tak to spravím. Lebo ja cítim, že ono síce je toto práve, ale není to možno, že tá správna forma toho. To znamená, že vy tu musíte si niečím prejsť ešte nejakú cestu, prípadne musíte naozaj zažiť nejaký pocit možno, že odlúčenia, aby ste si uvedomili, čo vás spojovalo. Viete, čo tým myslím, že akoby to porozumenie tu nejakým spôsobom akoby sa vytratilo a potrebujete to znova nájsť. To je to, čo tu z toho cítim. Ale hovorím, väčšina z vás spolu aj tak potom bude. Samozrejme, ten osud si určujeme sami a toto je len kolektívny výklad, ale držím palce každopádne a držte sa, tá cesta bude určite divoká ešte. Tak a ja tu vítam posledný balíček, a teda všetkých, čo si vybrali túto oranžovú tekvičku. Ideme sa pozrieť na to, či budete spolu s osobou, na ktorú si myslíte, bez ohľadu na to, teda v akom momentálne ste vzťahu. Samozrejme jedná sa o kolektívny výklad, takže nie je možné, aby sadol všetkým. A teda myslím si, že nikto nemá tu moc urobiť výklad, ktorý sadne všetkým. Ideme sa na to pozrieť. Dávam do pozornosti 4 voľné miesta na výklad, čiže pokiaľ máte záujem o osobný výklad, určite sa ozvite. A ešte čo vám chcem povedať je, že samozrejme budeme vďačná za odber, like a tak ďalej. Ale každý, kto mi zanechá komentár, tak vyberiem 2 z vás, ktorých kontaktujem. A to znamená, že musíte mať samozrejme odber a upozornenia hlavne zapnuté. A odpoviem vám na jednu otázku do súkromnej správy. Takže ideme na to. Tu už myslím si, že začíname dosť hurta. A to sme len naozaj, že na začiatku. No som zvedavá, čo toto budeme mať.
Či budete spolu s touto osobou? OK, ja ani sa nečudujem popravde, prečo ste si klikli na toto video a prečo ste chceli vedieť, lebo tu sa niečo rozpadá, tu sa niečo mení, vy ste zmetená. Mám pocit, že toto z nejakého naozaj dobrého vzťahu, nech už by to bol akýkoľvek vzťah, či už milenecký alebo stabilný vzťah, z niečoho, čo celkom dobre fungovalo, zrazu sa to otočilo, vy neviete prečo, vy neviete ako a ste z toho zmetená, vy stále človeka, o ktorom sa bavíme, milujete. Čo tu ja vidím je, že ten človek, ten muž, o ktorom sa bavíme, alebo teda tá vaša polovička, o ktorej sa bavíme, je človek, ktorý je dominantný a bol aj veľmi dominantný v tom vzťahu vašom. Vy ste bola väčšinou taká tá starostlivá, taká žena, ktorá sa veľmi možno že starala a dosť ste si dali zakladať na tom, aby mu naozaj že nič nechýbalo. Keďže to mám nejako povedať, tak možno, že toto bol nejaký typický ten vzťah, že ten človek bol taký veľmi kariérny typ. Dokonca sa môže jednať o muža, ktorý je v uniforme, akejkoľvek. A o ženu, ktorá možno, že skôr mala rada prácu s ľuďmi. Možno, že ste žena, ktorá obľúbuje byť v prírode, možno, že má aj rada nejaké aktivity, ako sú, ja neviem, beh, alebo možno, že v záhradke ste rada. Každopádne, čo tu vidím, je to, že ten človek vám nebol úprimný, čo vy samozrejme neviete. V tejto fázi toho vy neviete. Možno, že tušíte, keďže tam máme tú veľkňažku, že vás to tak možno, že nahlodáva, ale neviete to. Ste zmetená práve preto, že ako keby to, čo sa medzi vami stalo, prišlo veľmi nečakane, veľmi rýchlo, zrazu len bum, lebo však vidíte, že na začiatku je väža, to je také, že ako keby padalo niečo bez upozornenia, keď zrazu padá stavba, lebo zle bola postavená a nikto vás na to neupozornil. Čiže ono je to pochopiteľné, že tu niečo padá a vy máte otázky. Vo vás momentálne prevládajú nie, že prevládajú, vo vás sa momentálne bijú tie emócie, lebo vy viete na jednej strane, že vy toho človeka naozaj, že ľúbite a viete to, ale na druhej strane ja si dovolím tvrdiť, že v tomto štádiu vy ani neviete, čo chcete, alebo neviete, či s ním chcete byť, lebo proste sa to vo vás tak by som povedala, kumuluje, vaša intuícia tam naozaj vám tak, až by som povedala, že bije na poplach. Každopádne, o čom sa bavíme, je to, že tento človek nebol k vám celkom úprimný a boli tu nejaké veci, ktoré vám mohol tajiť. Prípadne sa tu môže jednať o neveru, nemusí. Čo tu vnímam, taký ako keby najsilnejší nejaký taký moment, alebo teda čo mi utkvelo hneď v tých očiach, čo som hneď videla, je to, že ako sa pozerám proste na tie karty, ako nacítujem tú energiu z nich, tak je to cítiť nejaké takéto, že vy viete, že musíte ísť ďalej bez neho. Vám sa to zdá ťažké, ale vy máte všetky predpoklady na to, aby ste to zvládli sama, lebo vy si to možno, že neuvedomujete, možno, že tým, že ste boli, možno, že neboli ste tá dominantnejšia v tom vzťahu, tak vy, možno, že to vo vás tak potlačovalo, ale vy ste veľmi schopná, vy sa dokážete postarať sama o seba. Len ako keby to musíte vidieť a ja som to až povedala, že verte samej seba, dajte seba momentálne na to prvé miesto. Verte v seba, lebo to vás každopádne uzdraví. Vy sa z tohoto vzťahu aj z tejto celej situácie uzdravíte a možno, že to znie
momentálne veľmi neuveriteľné, alebo je to trvať menej, ako si myslíte. To znamená, že možno, že vy ste momentálne v štádiu, kedy si neviete predsa, že teda idete inou cestou a že idete od neho a že by ste možno, že mali sama, možno budete riešiť sama bývanie. Každopádne, tejto veci sa absolútne nebojte, lebo tá cesta taká samotárska, alebo ako by som to povedala, vás uzdraví a to, koľko budete, nazvem to truchliť, dobre, nemusí to byť truchliť v pravom slova zmysle, nebude to trvať tak dlho, ako si momentálne myslíte. Čiže tuto by som povedala, že na otázku, či spolu budete, skôr nie, a ešte mi to aj umocňuje to, že zo spodku balíka máme 10 mečov, to znamená, že naozaj tu niečo končí, ale ja z toho nemám zlý pocit. Podľa mňa aj vy nie ste na tom tak, že teraz by ste plakala, len ste proste zmetená, máte otázky, možno si až tak neveríte v tom, že byť teraz sama, alebo možno, že začať odznova, že to je to, čo riešite, že musíte niekde začať odznova, ale nemám pocit, že by ste sa trápili ako tak. Že mám pocit, že to dokážete prijať veci naozaj veľmi s takou rozvahou, čo je veľká výhoda. A uvidíte, že budete rozumieť tomu, prečo sa toto deje a prečo sa toto muselo stať. Len to pochopíte až neskôr. Takže toto je odo mňa všetko. Ja vám držím palce a nech sa vám darí. Držte sa.